finalista číslo 10, Pálfiovský dub spomienok. Pálfiovský dub je jedným z mála stromov, ktoré svoj príbeh začali písať ešte pred príchodom Pálfiovcov do Malaciek, predtým, než sa začali budovať prilahlý kaštieľ a park, ktoré sú národnými kultúrnymi pamiatkami. Stačí len spomaliť, započúvať sa do šumu listov v porive vetra a do spevu vtákov. Rozpovie vám príbehy nielen o tomto šľachtickom rode Pálfiovcov, ale aj o napoleonských vojskách, dávnych láskach, epidémiách, požiaroch, trhoch či jarmokoch, ale aj o ceste Maceka do Malacek, keď išiel šošovičku Muácic. Je domovom mnohých organizmov, útočiskom počas letných dní, partnerom pri potulkách parkom, dôverným priateľom. Je jedným z najstarších exemplárov nachádzajúcich sa v areáli Národnej kultúrnej pamiatky Zámocký park, jeden z posledných exemplárov, ktorý bol zahrnutý do kompozície parku z drevín nachádzajúcich sa v bezprostrednom okolí kaštieľa, ktoré tvorili divoké lesy.